Ako sa vám páči zatiaľ X5? Výborne, len sme si sadli zrovna do tej... Chceli sme 5, teda M5 X5M, ale... Tak v teréne vám to je úplne... Áno, áno, ono to. Ale ináč akože super. Proste pohodlná, ono to aj uberá, aj pridáva skoro samo, to je... Doprava? Hej, doprava, to je to jasne. Je to super. Môžete si zapnúť aj základné, keď chcete, to je dopredu pačka. Ďalkové? Hej, tak aby ste lepšie videli. No tie diodové svetlá vlastne naozaj ako keby robili deň. Tu dojava hore ideme. Ale ten head-up, ten je parád. Ostrý, farebný, svietí, jak má. No, všetko možné dokáže zobrazovať. A medzi kuželemi to nastavíme. Teraz vidíte, že vlastne nič nevidíte. Áno. Takže zapneme si kamerku a vďaka nej vidíte aj pred sebou, keď tam máte strmý zráz. Zapneme si HDCčko, ktoré bude brzdiť za vás. Čiže vám sa stačí iba posunúť pomaličky a už potom brzdiť nemusíte, tohoto si bude Brzdíme ani brzda, ani nič. Nie, iba volant. Vlastne sústredíte sa na volant. Môžeme? Môžeme. Pustiť brzdu. Nedá sa. Auto si ide. Dobre, už teraz je to pohode, ale ten prvý efekt bol. Pekné, to je veľká paráda. Vysím vzadu na páse. No, mali sme vlastne 43%. Áno, akurát som to chcel, že na druhú jazdu to zapneme. Tak to sa môžeme aspoň odfotiť. Dobre, čiže môžeme ísť.